Samo regionalni zaboli. Čak došao mać neki. Šta to je papanica? Orinki. Dobre. Imaš kamera, čo? Doma. Blondína, pôjde pozrieť takú blondínu ceckatú nejakú. A dobrú rýdku nemá veľkú. Á, pekne ti píchneme. Alfons, ale ja ti moc nemôžem dať slopa. Nie. Ceno by sa tam aj zabil v Vinohrade. Zdravíčko. Ahoj. Tak to je pranovická ženy toto. Alfons z Limbachu. Alfons alias Old Shatterhand alias Jean Marais. Stojíme. Tu sú indiáni. Old Shatterhand, stojíme. Hej, dostal po piči, te piči. Dostal po piči vtedy, jak utekal. Jem sa ako na zmizol do piči, sa mal kokon makový. Mal v ruci bobky. Old Shatterhand, kokos. My mal oného toho kokota sukého. Samalke sa také piči, dostane po piči. Sa zblázna aj v tej americkej. Kokotín. Ľudový štúr ho vytáhol. Kokot si bláznivý, jeba hlavu babke to nás hovorí. Predlafný. Ahoj Milanko, takto Ahoj, pekné. Alfons. A blondínka, takéto baculaté. Buchtičky. Luchtičky. Často tvoju šupu by si tam narodil. Čo? Ja toho by tak už zadusí. Aj s gulami. Kurvičku, ja by vyplúval na chlpy. Kurvi americké by mali pochleb. Pravda, všetko ale nespala. Kade by si prešiel všetky tehotné? Pozri, kam kúka do Sudáne na Alfonsa. Z New Yorku až po Las Vegas aspoň 1000 kusov by si spravil. Los Angeles. Los Angeles, no tam sú dobré ženy. Tam sú dobré kurvy. My sa aj jeba, daj šálik. Aj cucka, daj muckala, aj plakala, aj nespala. To je kurva. Kurevská. Nevyhodená. Alfons pripravený. Náboj zblízka. Amerika.